Tak prvý deň blúdenia sa začína. Je to tu šialené. Teraz sme sa vybrali na jazero Huangqian. Huangqian. Tak? Dobre, vybrali sme sa na jazero, kde je nejaký, čo to je tam? No čo to je tam? Čo sa smeješ? Tak povedz, keď si múdra. No? Že je to jedna z najkrajších... Je to jazierko s ostrovčekom, na ktorom je pagoda. Katolícku katedrálu v buddhistickej krajine, vlastne ateistickej. Vo Vietname je to možné. Vynikajúco sme sa najedli v miestnom street foode. No, až veľmi. Anička je fuller. Ja som tak akurát, ale bolo to úplne že fantastické. Teraz sa ideme poprechádzať po starom meste, tak uvidíme, čo nám ten Hanoj ukáže. Vyzerá dobre. A je strašne sladký. Je sladký jak nasypaný. On nie je nasypaný. Super sviedí.